sú veci dole hlavou, keď je chaos spravo vľavo, keď je počuť divné hlasy, keď tukom stoja všetky vlasy. Keď to veci hýbu samé, never, že len trach ťa klame. Keď lampa začne sama blikať, keď srdce ako budík tyká. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, samý pláč a samý žart. Duchovia, báť sa ich, či mať ich rád. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, so všetko môže koniec koncov. Duch rodiny pačmagovcov. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar? Duchovia, samý plač a samý žár. Duchovia, báť sa ich, či mať ich rád. Dúfam, že so mnou bude boss spokojný. Teda nie vždy spokojný, ale prečo ma vždy vytrieska tágom po chrbátiku? Potom mi narastú také klobásky, že vyzerám ako taká pojazdná mesopredajňa. Boss prichádza! Boss prichádza! Vítajte, boss! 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 Bossy? Áno, boss. Pripravil som si pre vás takú malú recitáciu, ktorá vás dokonale charakterizuje. Život Alfreda Tomáta, verný vidi vici, prišiel, videl, zvíťazil. Prepáčte, toto je stavková kancelária? Ani stavková kancelária, ani záložňa. Keď ste si prišli sem založiť tieto pánky. To by bolo skvelé, keby som založil svoje topánky. Predstavte si, písalo by sa o nich. Tieto topánky boli založené, cítite ten veľký význam? Založené ako USA. USA, vy ste od Baťu? Nie, ja som od mamičky. Jaj. Predstavte si, donedávna som si myslel, že som iba dvojička. A nedávno sa zistilo, že som dokonca trojička. No. Mimochodom, teší ma Hugo. A toto je vaša dvojička? Prepáčte, ale vy vyzeráte viac vychodený. No. Ja už som z toho celkom vymletý. Ja tiež. Prečo ste mi povedali, aby som bol bosý? Ja som čakal bossa. A o tom, že ste mali byť bosí, tu nepadlo ani slovko. Čo vy tu vlastne robíte? Obúvam sa. Ale tu, v tomto dome? Ja som rodinný priateľ. Nie ste. A som. A nie ste. Som. Nie ste. Som. Nie ste, pretože tu žiadna rodina nebýva. No. Akože? Pačmagovci tu už nebývajú? To je zvláštne. Veľmi zvláštne. Toto mi nejde do hlavy. A pritom v nej mám toľko miesta. Toto mi nejde do hlavy. Čo to? Že by cikády? Hej, veru. V tomto dome bolo vždy počuť cikády. Také dojebné. Hugo! Wilhelm! To som ja! Wilhelm! Poď. Za chvíľu sem príde Vincentov šéf. Alfredo Tomato. Matematik, psycholog,
fyzik, chemik, policajt, gynekolog. Ešte ste nespomenuli údržbára a detskú sestru. Okrem toho je aj kulečníkový majster. A chce nás duchov použiť na turnaji osvetového hráča v kulečníku. Pretože sme neviditeľní, môžeme ľubovoľne pohybovať kulami. No a ak sa mu nepodvolíme, tak nás premení na kulečníkové tága. A sme v keli. Už tágo v keli, to je horšie ako ihla v kope sena. Moment, je tu jedna šanca. Ja. Tak to som už niekde počul. Aj vaši bratia. Rudo a Rudo. Áno, pokúsim sa spojiť so svojimi mŕtvými dvojičkami. Ale obávam sa, že bude môcť prísť iba superduch Ludo. Viete, Rudovi zobrali vodičský. Blázon. Jazdil po Novej Duchne úplne triezvy. No však to je nehorázne. Úplne triezvy. Mamol triezvy. No tak teda to je vrchol. Ale o jedno by som vás poprosil. V mene ducha Pačmakovcov. Skontaktujte sa s ľudom. Budovať a brániť ducha Pačmakovcov. Buď pripravený. Vždy popravený. Pán Hugo. Pani Valéria, boskávam. Je to naozaj nutné? Pán Hugo, čo tu robíte? Prepáčte, vlastne tieto otázky už nemám právo klásť. Tento dom mi nepatrí. Ja sa môžem spýtať akurát tak domovníka, kedy vyslobodí moje deti zo zaseknutého výťahu. Vaše deti sú zaseknuté vo výťahu? Áno. Deti sa zasekli vo výťahu a môj manžel vo vývoji. Valéria, láska moja, bez teda som zomrel. No to už vlastne mám za sebou. Pani Valéria. Pán Hugo, predpokladám, že už všetko viete. Áno. Áno, nie. Už to viem. Život je taký, pán Hugo, viete. Raz si hore, raz si dolu. Valéria, to hádam nie. No nič, ja som si iba prišla po modelárskú hlinu, viete. Viktor, teda manžel, trpí na veľmi zvláštnu chorobu. Čvirigolo de Bungeles. A ja mu musím vymodelovať dvojpodlažnú búdku, lebo hore chce mať pracovňu, viete. Je to s ním stále horšie. Odkedy trpí na Čvirigolo de Bungeles, vymýšľa iba reklamy na vtáčí zob. No, keď si trop, pomôže ti vtáčí zob. Tak vám poviem, pán Hugo, ja neviem, ako ďalej. Však to spýtaj premiéra. Chápem vás. Ďakujem. Pani Valéria. Pusti ju. Je to dramatické. Čo to robíš? A smutné. Čo to robíš? Nechaj ju. Hovorím ti po A dobrote, nechaj ju. nešťastné. Hovorím ti po A dobrote. bolestivé. Nechaj ju. Nechaj ju. Počuješ? Valéria. Au! Čo, kolienka? Prepáčte, pán Hugo, čo s tým majú spoločné moje kolená? Prepáčte, pani Valéria, to nepatrilo vám. A komu? Počuj, teraz nás nesmieš prezradiť, áno? Teraz v 24. dieli. Počuj! Čo keď je to vaša posledná šanca? Moje kolená? No dovolte! No tak to nedovolím. Pani Valéria, ja vám musím niečo povedať. Dobre, pán Hugo, ale dúfam, že to nemá nič spoločné s mojou, tak to povedala by som, anatómiou tela, áno? Pani Valéria. Ticho. Pani Valéria. Ja sme v keli, počuješ? V tomto dome sú duchovia. A ja som Marilyn Monroe. Kennedy, čau. Pani Valéria, verte mi. Nech zomriem, ak to nie je pravda. Pán Hugo, nebláznite, nemám čierne šaty na pohreb. Ale tie rúžové by ti pristali na funusy, Valéria. Pani Valéria, naozaj verte mi. Prosím ťa, mlč. To nie je pravda. Prosím ťa, mlč. To má to. 6. stupeň Richterovej stupnice. S Bohom, Hugo. S Bohom, Valéria. Dobrý deň. To je on. To je určite ten nový majiteľ tohto domu, ten Tomato. To má márne. Tomáto. No toto.
No toto... Čo hľadalo cudzo človeko v dome mne patriaco, ha? Vám patriaco? Prepáčte, to ja nevedelo. Ja som ale telo. Teda tela. Veľké ako mozzarella. Prepáčte, pán Pretlako, ale nemohli by ste si dať to špáratko niekam bokom, ja som ešte neobedoval. Pán Rajčiako. No Rajčiako, no Pretlako. Tomato. Alfredo Tomato. Polihistoro, fiziko, chemiko, astronauto i gulečnikovo maestro. Alfredo Tomato, svetoznámo meno, ktoré je to známo tak na púšti, ako vo veľkom mesto. Tak v den všedný, ako i na Vianoco. Tak teda šťastné a veselé. Aj keď na púšti nebudete mať vianočný stromček. Prebohnočte, pán Hugo. Nebojte sa, pani Valéria. Ja mám akupunktúru rád. Votrelco bude potrestaný. Ale prečo? Veď mňa už potrestala príroda. Tago, kriedo, gulo. Tago, kriedo, gulo? To čo má byť? Obávam sa, že ponukový lístok. Nezdržovalo im väčšilo. Tago, kriedo, gulo. V tom prípade gulo. Numero? Prosím? Chce od vás číslo. Prečo odo mňa? Veď vy ste žena. Pán Hugo, vy ste chrapúňo. Numero? Neviem, aké numero máte na mysli. Topánky mám 8 a krk 40. 40? Deleno 8? Jedna nám ostala. Neostala. Tak v tom prípade 5. Bravo. Sacramento, Petko gulo. No. A sme definitívne v keli. Pán Hugo, preboha, mali ste radšej povedať 6. Táto farba vám vyslovene nesedí. 14? 15? Čo 14? Čo 15? Čo gulo? Snáď nechcete aj mňa premeniť na gulu? Sí. No tak to sí, vyhoďte z hlavy. A keď už, tak ma premente radšej na tágo. Ale upozorňujem vás, že so mnou si skôr zahráte hokej ako biliard. Tvrdo, Rieško. Vincenzo Macaluso! Vincenzo! Boss, vy ste už tu. Veľký boss, najväčší boss, najkrajší boss. Nekecalo, referovalo. Áno, všetko som zariadil tak, ako ste si želali. Všetkých som paralizoval vašim práškovým koktejlom na tuhnutie. No, stoja na povale, stuhnutí ako nigerijskí bobisti. Bravo, Vincenzo. Completo. Tutti completo. Všetkých som odrovnal. A ten najnebezpečnejší z nich, Vilém, dokonca uviazol v komíne. Údeného ducha ste vo svojej zbierke ešte nemali. Rehotalo, imbecilo. Ako to, že ja som tu cítilo ducho. Ale boss, vy ste už nemal paranoju? Idioto! Kto je toto? Ja neviem. Toto je Votrelco. Áno? A toto? To je pani Valéria, neškodná osôbka, bývalá majiteľka tohto domu. Jaká neškodná? Čo za neškodná? Ja ti dám takú neškodnú, ja ti z tých ulizaných vlasov spravím trvalú. A keď hovoríš, že trvalú, tak to ti garantujem, že trvalú, tá ti vydrží až do funusu. Budeš mať hlavu ako Boniem, ani peko od trúly ti nebudú môcť nasadiť. Bravo! Energično, seňor. Moc energično, viac jak Mochovco. Škoda by ju bolo premeniť na gulo. Vincenzo, Diamo.
Pardon, pani Valerio, môj boss chcel, aby ste sa stalo jeho vistkou? Nie. Môj boh chcel, aby sa stalo jeho priateľko. No, dobre, môže mi občas poslať pohľadnicu. Nie. Môj boh chce, aby sa stalo jeho bližšou priateľko. Dobre, môžeme si vymieňať aj známky. No, známky akurát tak Nello, možno tak Olizano. Nerozumiem. Môj boh chcel, aby sa stalo jeho milenko, no. Nikdy. Pani Valerio, rozmyslelo. Môj boss ponúka život plný dobrodružstvo, zrušujúco a pohyblivo pracovnú času. Slisako, uchyláko, nechuťáko, páka! Ja som tako nasrata. Šéfe, ide po vás. Je to na dobrej ceste, perfekto, autostrádo. Vigoborovo autostrádo. Čo chcete? Chcete si vymieňať tie známky? A máte album? Že album? Sacramento. Lásko. Amore mio. Šéfe, vy ste to Božensky by vždy vedeli. Nemohli by ste mi požičať tú krítu? Som v keli. Som keli. Obrovskom, hustom, čiernom keli. Ja by som na agrokomplexe vyhral prestížnu súťaž o najväčší kel. Kráľ kelu. To som ja, kráľ kelu. Ja by som zaplnil celý hangár. Však ja si môžem spraviť aj keliu farmu. Tak vám gratulujem k tej cene. Tuším, ste sa dali na záhradkárstvo. Idete rovno z poľa, keď ste takí zafúľaní. Ak chcete, vybavím vám nejaké dusičňany. Super duch. Dobrý deň. Ako sa máte? Ja už pôjdem. Papa, s Bohom. Teda vítajte. Nie, odchádzam. No, tu som. Kam idete? Polia to svoje pole. No, troška toho kelu. Krličkou. Kašlite na to. Vybavím vám búrku. Tak čo? Beriete tie dusičňany? Dnes je to úzky profil. Zonal som ich pod rukou. Pod rukou. Mne to jedno aj pod nohou. Aj tak je to už dosť pohnúrené. A kde sú všetci pačmagovci? Je tu ticho ako v časoch, keď tu ešte nebývali. Oni tu ani nebývajú? Presťahovali sa. Prišli o tento dom v hypotéke. Teraz sa hrajú na sardinky v Karzónke. Chrenová 1. A duchovia? Aj duchovia sa hrajú hore na Povale. Takú zvláštnu hru, volá sa Sochy na Karlovom moste. Vtipné. Mám zmysel pre humor. Takže všetci sa hrajú? Tomu nerozumiem. Apropo, hľadám svojho brata Huga. Hugo, predpokladám, je teraz na stole. Dúfam, že nie na operačnom. Nie na operačnom, na biliardovom. Čo robí môj brat Hugo na biliardovom stole? Gúľa sa. Ile? Tak ja vám to poviem. Tento dom teraz patrí
talianskému biliardovému hráčovi Alfredovi Tomátovi. Moment. To meno som už kedysi počul. Nie je to ten, ktorý získava do otroctva duchov? Keby len duchov. Viete, on je veľmi nebezpečný. On duchov nevidí, ale cíti ich. Viete, on má taký mimoriadne vyvinutý reťafák. Trošku menší ako vy. No ale však to nie je v vašom prípade až taký veľký problém však. Ale pomáha mu komplic, Vincent. No ale ten zas duchov vidí, lebo pije ibištekový čaj. A on pomocou tomátového prášku sparalizoval všetkých duchov pačmakovcov. Ale to je katastrofa. Nie. Ja som sa zachránil cez komín. Ešte väčšia. Viete, ale on nás chce použiť na tom turnaji o najlepšieho svetového hráča. Rozumiem. Ale čo to má spoločné s mojim bratom Hugom? No, predpokladám, že aj Hugo sa tam vyskytne. Prosím vás, Wilhelm. Hugo, veď ten je schopný vo svojej nešikovnosti roztrhnúť aj filmové plátno, čo už potom biliardové. Dobre, tak ja vám to poviem, ale nech to zostane medzi nami, áno? Nie, že si zasa vytrháte vlasy, ako minule, lebo vám to dorastá ako si pomaly. Len mi nepovedzte, že sa niečo stalo s mojim bratom Hugom. Tak vravte. Ste povedali, že nemám. Wilhelm. Tak dobre. Číslo 5 žije. Číslo 5 žije. Ja som od vás nechcel program Kín. Čo je s Hugom? Číslo 5 žije. Alfredo Tomato ho premenil na biliardovú guľu. Číslo 5. Čo je? Vlasy nie! Príčesky sú drahé. Ale mi dá pán Superbo, veď my to s tými talianskými makarónmi ako vybavíme, nie? Alfredo Tomato, Vincenzo Macaluso. Není problém. V poriadku. Hugo. Ale ak to nevíde, potom vytrhám vlasy ja vám. Wilhelm Fantomas. A moje vlasy zostanú na mieste. Viete prečo? Čo žijem v tomto dome? Žijem. Naučil som sa za pár šamanských ťahov. Skrčím malíček a uspím vás. Vystriem prostredník a zobudím vás. Zmiznite. Encián, bucián, pavian. Ešte tu máme filozofický tabačík. Troška sa nadýchate a tárate. Čirikolo de Bunkeles. Počkajte, ešte tu mám. Extrakt poézie. Lognete si a veršujete. Pozor, tajnosť. Okuliare, rozbíjačky. A keď si takto chytím nos, ano, a poviem na nejaký predmet niečo, tak ten predmet to rozpráva. Toto smrdí 3. svetovou. To je čudné. Veď sú len dvaja. Že by som jeden do seba kopol. Nemôžem. Aby som si... Ako dlho som už nepocítil v sebe šteklenie puplíniek šampanského.
A raz si pamätám, to bolo toľko šampanského, že som letel ako balón, ťahaný tisícimi balónikmi. To bolo dobre, však mi bolo aj zle. Nemôžem. No tak jednak som v službe a duchovia nepijú. Nedá sa. Ideme na to. Ekrazit poézie. Zjedz ju, imbecillo. Vydrž. Zjedz ju, imbecillo. Povedal som ticho. A teraz cigárka. Cigárka čivíri kolo de bungales. A pekne pôjdem do reštaurácie a dám si španielského vtáčika na taliansky spôsob. Vincenta na smotane dám si duplu a nechám si zaplatiť. Čivíri kolo de bungales. Dám si. Valéria. Valéria. To keľu. Láska moja jediná. Keby si ma videla, tak by si vedela, že sa za tebou otáčam ako slnečnica za slnkom. Láska moja. Valéria, čo to máš na čele? Valéria? A čo tu vlastne robíš? Veď ty tu už nebývaš. Ak tvoj vetchý odev je odpoveď na moju otázku, už viem. Končím s tebou, Valéria. Makaron. Vincenzo. Senorita Valeria, vi vyzeráte skvelo. Ďakujem. Jak by ste sa vrátilo zo 7. neba. A to neglížo. Ako patačíko zo 7. neba. Škoda, že nebolo pritom, keď pristávalo. Alfredo jednoducho skvelý. Predstavte si, 2 hodiny mi vykladal, prečo je biliardové plátno zelené. A kde vy prežilo medovo týždňo? Alfredo povedal, že keď vyhrá ten biliardový turnaj, tak ma odvezie na... Bikini. Bikini. Pôjdeš do Riťkároviec a nie na bikini. Na tie vašo libánko. Vincenzo, ty chceš oslavovať moje libánky s mojou senorínou bezo mňa? Šéfe, ani som si neglkol. Ale si štrngol. A vieš veľmi dobre, že na Sicílii štrngnutie väčšia pezočivosť ako glgnutie. To som netušil. No, poď bližšie. Na budúce si to budeš pamatalo. Uno! Dua! Tre! Toho votrelca strážiš? Si, a koľko v hlave? Tak stráž, lebo vo jedno prídeš. Alfredo, ty si taký vtipný. Áno. Šéfe, vy ste hotový banderas. Mrč, stupido. Cítim tu ducha. Duchovia, samý pláč a samý žár. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, zo všetko môže koniec koncov. Duch rodiny pačmagovcov,
Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest či je to dar. Duchovia, samý pač a samý žár. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád.